vás srdečne vítam tu v Turni, v katastri obce Turňa nad Bodvou, tu poblíž Turnianského hradu. V tejto lokalite Berč, my ho voláme lokalita Berč, jediný cieľ máme dnes zahájiť a spustiť do života projekt Drevo pre ľudí, ktorý vďaka pána splnomocnenca vlády, pána Poláka, sme dostali, jednak čo sa týka finančnej podpory a jednak aj čo sa týka morálnej podpory cez tento úrad ako naša obec. Takže sme do toho projektu zaradení, takže sme radi. Ďakujeme pánovi poslancovi Národnej rady Slovenskej republiky, pánovi Ničovskému tiež, že nám pomohol v tomto smere, aby sme ten projekt nejakým spôsobom uviedli do života. No a samozrejme odbornému radcovi nášmu kamarátovi dlhoročnému Václavu Vargovi, ktorý nás nielen morálne, ale aj technologicky podporil. Takže by som teraz poprosil pána splnomocnenca vlády, pána Poláka, aby nejaký príbor. Ďakujem, tak pokúsim sa niečo povedať. Ja by som chcel poďakovať najprv pánovi starostovi, že nás požiadalo pomôcť pri realizácii takéto projektu a ja vidím tento projekt ako príležitosť v podstate vyriešiť niekoľko vecí naraz. Jednak ako stále obce hovoria o tom, že nemajú prácu, v podstate napríklad pri zákone o hmotnej núdzi, ktorý sme schválili. Toto je práve príležitosť, ako využiť ľudí, ktorí sú nezamestnaní na to, aby jednak ako sme vyriešili to, že či budú mať alebo nebudú mať prácu. Za druhé, samozrejme, ako tu vidím ako obrovskú príležitosť chrániť naše životné prostredie, lebo teda ak títo ľudia, alebo teda stále nájdeme veľký počet ľudí, ktorí vlastne potrebujú na to, aby si vykorili svoje domy nejaké palivo, alebo teda nejaké drevo, a toto je príležitosť v podstate ako možno nekantriť naše lesy, ale niečo čo má teda alternatívu, čo má teda šancu zase vyrásť, použiť na palivové drevo. Čiže vidím tu v podstate niekoľko dopadov tohto projektu a som veľmi rád, že sa podarilo cez úrad spolumocnenca vlády pre rómske komunity financovať tento projekt. Gratulujem teda obci za to, že teda takýto projekt realizuje. Samozrejme pekne ďakujem aj odbornému garantu za to, že teda pomohol pri realizácii tohto projektu. Nepochybne veľmi pekne ďakujem aj môjmu kolegovi, ktorý vlastne s týmto nápadom prišiel a rád som teda tento nápad podporil. Všetkým vám, ktorí budete teda sadiť tieto stromčeky a potom následne v podstate sa podieľať na to, aby tieto stromčeky vlastne vyrastli a potom následne aj použili na to, na čo majú. Prajem veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania a verím, že to budete robiť s radosťou, že to budete robiť pre seba, pretože tu nájdete v podstate lacnú formu vášho vykurovania. A ja teda určite rád prídem, rád tu budem chodiť a pozerať v podstate jednak na to, ako vy pracujete, a jednak na to, ako tu rastie. A ešte raz teda mi dovolte povedať za úrad spolumocnenca vlády pre rómske komunity. Som veľmi rád, že obec do toho išla a strašne držím palce obci aj vám všetkým na to, aby tento projekt vlastne sa realizoval bez nejakých prieťahov, bez nejakých bariér. Ďakujem, pán starosta. Ďakujem za slovo. Dámy a páni, my cez mass media, dá sa povedať, denne počúvame a hovorí sa o alternatívnych zdrojoch energie. Je to pochopiteľné, začína sa to vlastne využívať a tie alternatívne zdroje nachádzajú podmienky aj na Slovensku. Či už to je vietor, slnko, ale to, čo vlastne najviac máme k dispozícii a je stále k dispozícii, je vlastne biomasa a z biomasy je drevná hmota dendromasa ako taká. Lesnatosť v podmienkach Slovenska je pochopiteľne vysoká, využíva sa a začína sa využívať drevo ako alternatívny zdroj na kúrenie, hlavne energetická štiepka, o ktorej ste ako počuli. Treba tu v prvom rade podčiarknuť, že drevo ako také, alebo teplo, alebo elektrina vyrobená z dreva, je to v podstate domáca energia. Je to najlacnejšia energia, je to ekologická energia a čo je absolútne dôležité, to je obnoviteľná. Jeden zo spôsobov, ako zabezpečiť pomerne rýchlo
palivové drevo pre obyvateľstvo. To je jedno v regiónoch, či je vysoká lesnatosť, ale hlavne, kde sa momentálne nachádzame, v regiónoch s nízkou lesnatosťou. A to už oproti, ak máme, ako v tomto prípade za nami, je slovenský kras 5. stupeň ochrany, kde sa v podstate k drevu človek ako nedostane, je možnosť zakladať energetické porasty na poľnohospodárskych pôdach. Legislatíva to umožňuje, vytvára priestor, pochopiteľne zadefinované sú presne podmienky, na akých bonitách, za akých podmienok je možné ako zakladať. Pre tento účel, aby sme čím skôr a čo najviac drevnej hmoty v krátkom čase dostali, k dispozícii sú rýchlorastúce dreviny alebo kategória rýchlorastúcich drevín, ktoré sú zastúpené topolmi, vrbami a agátom bielým. Topole hlavne často kritizujeme, pretože lieta z toho páperie, s tým páperím je troška ako inak. Tak vrbu obyčajne vidíme pri nejakom tom potoku a k agátu máme výhrady, pretože novelizovaný zákon od januára tohto roku označil drevinu agát ako za inváznu drevinu, pričom ak sa pozrieme tu na túto líniovú výsadbu, tento vetrolám, v týchto podmienkach, kde je plitká pôda, proti vetru v podstate nie inej dreviny a vo vzťahu k suchu nie inej dreviny a lepšej dreviny ako je agát. Čo sa týka získania v pomerne veľmi krátkom čase značné množstvo palivového dreva cez zakladanie energetických porastov je možnosť výsadby týchto rýchlorastúcich drevín na poľnohospodárskych pôdach. Spomínané dreviny, dôraz sa kladie na topol a vrbu, spomínané dreviny v prvom rade rýchle rastú. Pochopiteľne je tam nejaký výber, musí sa vybrať to, čo je zdravé, čiže musia sa vybrať odrody, nazývame to ako klony, ktoré majú znaky rezistencie, netrpia na choroby, netrpia na škodcov, veľmi rýchlo sa regenerujú pri mechanickom poškodení, produkujú veľké množstvo drevnej hmoty pomerne ako v krátkom čase a ak vyrúbem to mimo vegetačné obdobia, je to schopné v podstate vyrásť a znovu sa obnoviť. Čiže ja znova ten porast nemusím ako zakladať. A tento cyklus môžem v podstate v závislosti od toho, ako to rýchlo rastie, 5 a 7 krát opakovať. Je to preverené, je to odskúšané. Ja už v podstate ako dôchodca s týmito spomínanými drevinami, ako v aplikovanom výskume, tak aj v praxi, som sa 40 rokov ako zaoberal. Je to vzácna, respektíve vzácne dreviny, hodnotné dreviny a obyčajne človek sa vracia k týmto drevinám vtedy, keď je hospodárska kríza, keď sú nejaké zlomy, podobne ako aj teraz sa nachádzame. Nachádzame sa, ako pán starosta definoval, na lokalite. V tomto prípade, ako ste si všimli, to je vykopaná pôdna sonda, to sú máloúrodné pôdy. Pôda je hlboká, ten profil pôdny, kde sa môže koreňový systém vyvíjať, sa môže do hĺbky 40-45 cm, pod tým už nastupuje štrk. V rámci kategórie, čo sa týka ponímania, poľnohospodárskeho ponímania, je to 7. bonita. Z 9-člennej stupnice, najlepšia je jednotka bonita, najhoršia je 9, toto je 7. Čiže je to niekde na periférii, ale aj tak za predpokladu výberu hodnej dreviny, dodržania technologického postupu a predpokladajú, že bude viac menej rovnomerné rozdelenie zrážok. Sme v anomáliách, sú tu nejaké klimatické zmeny, ale relatívne tu je vysokohladiná podzemná voda, vysoko položená podzemná voda a za predpokladu, že budú ako tak rovnomerne rozložené zrážky počas vegetačného obdobia, je predpoklad, že tieto dreviny budú fungovať. Obrovskou drevinou, výhodou týchto drevín je, že sa rozmnožujú z takýchto paličiek, volajú sa odrezky. Geneticky v tom je všetko fixované, čiže vlastne tá vlastnosť rastu je, pretože bol nejaká selekcia vykonaná, ten rast je tu fixovaný. Tá odolnosť voči chorobám je tu fixovaná. V tejto malej paličke, tu je to v tých chromozónoch veľmi pekne, múdro uložené, je to tam. Je to tam fixovaná obnova, keď to ja vyrúbem, vlastne zo spiacich pupeňov nad úrovňou, nad terénom nejakých 5-7 cm to vyrúbem, aktivujú sa pupene a jednoducho sa mi prebudí to a vlastne korene natlačia živiny a intenzívne to rastie. V tomto prípade, kde sa nachádzame na tejto lokalite, systém, prosím vás, je veľmi jednoduchý. Predo mnou, z mojej strany, budú sa vysádzať topole, to je nejakých niekoľko decimetrov vyššie položená lokalita.
a za mnou sa bude vysádzať zhruba rovnaký počet vrb, ako sa bude vysádzať. Celkové dávame na hektár v tomto prípade 5700 kusov, ale to neznamená, že všade ideme 5700 kusmi. Ten počet sa zhruba od 5000 do 10 000 kusov sa pohybuje. V závislosti, čo je našim cieľom. Našim cieľom v tomto prípade je dosiahnuť v 3. 4. roku palivové drevo, to znamená drevo hrúbky, ako je zhruba moja ruka. Pri týchto sponoch, pri tejto drevine, pri týchto drevinách tieto parametre v 3. najneskôr 4. roku je možné dosiahnuť. Produkcii. Tá produkcia, keď berieme tú bonitnú škálu v poľnohospodárskom ponímaní, sa pohybuje v čerstvom stave hektár rok, v čerstvom stave, a četne do toho započítame aj agát od 7 tón po 35 tón na hektár rok v čerstvom stave. Ťažím to v 3-4-ročnom cykle, bez problémov si môžete prepočítať, aké množstvo drevnej hmoty sa jedná. Založenie porastu je veľmi jednoduché. Tieto paličky, odrezky, už v tomto prípade vieme ich názov, v určitom odstupe v rade napicháme pupeňom hore na úroveň terénu. V tomto prípade máme rozostup v rade 70 cm. Už tu v podstate začali sme to aj robiť. Vzhľadom na to, že pôda je mokrá, nedala sa pripraviť táto pôda, ale ako náhle troška sa prefúka, pôda sa pripraví a výsadba sa rozbehne vo veľkom. V 70 cm medzi radmi bude rozostup 2,5 metrový, čo je mimoriadne dôležité. V prvom raku si to vyžaduje tu nejakú starostlivosť, bude potrebné to ošetrovať, to znamená okopať, bude potrebné kontrolovať zdravotný stav. V tejto spádovej oblasti máme tu predsedu poľovného združenia, tu sú domáci, môžu vám povedať, aké množstvo hlavne vysokej zveri je tu, ale aj tu je nejaký ten spôsob ako ochrany. V týchto podmienkach ročne, ešte raz, aby sme si to vedeli premietnúť, očakávaná produkcia ročná sa pohybuje od 14, sa očakáva medzi 14 a 16 tonami v čerstvom stave ročne, ale bude sa to ťažiť, aby sme dosiahli požadované hrúbkové parametre v 3. roku. Čiže každé 3 roky sa to bude ťažiť po vyrúbaní počas vegetačného pokoja. Čiže v zimných mesiacoch drevo sa, tá nadzemná časť sa zobere, zostane tam kýpeť zhruba 5-7 cm tá nadzemná časť. Tam je kvantum po obvode, kvantum pupeňov, ktoré sa aktivizujú. Koreňový systém je silný, vybudovaný, natlačí vodu, natlačí živiny a jednoducho z tých pupeňov sa mi vytvorí nová nadzemná časť a znova to najneskôr o 4 roky to znova zopakujem a toto môžem robiť zhruba 5 až 7 krát. Je to preverené, prosím vás, je to overené a ešte raz by som chcel počiarknúť, že počiarknúť v podmienkach Slovenska máme hodne málo úrodných pôd, menej úrodných pôd, máme pôdy, ktoré sú zaplavované, ktoré sú z hľadiska pestovania poľnohospodárskych plodín problematické. Ja si myslím, že je tu priestor aj týmto smerom využiť a to, čo nám príroda ponúka, využiť tie domáce zdroje a pochopiteľne má to dopad aj sociálny. Ďakujem za pozornosť, ak sú dotazy, nech sa páči.